Bratislavské módne dni sa prehúpli do svojej druhej polovice, a to doslova vo veľkom štýle. Štvrtý večer módnych dní totiž patril projektu Nové tváre módnej scény, vďaka ktorému sme spoznali najtalentovanejšieho mladého módneho tvorcu. Dejisko jesenej edície Bratislavských módnych dní sa presunulo do gotického kostola Klarisiek, kde sa konalo dlho očakávané finále projektu Nové tváre módnej scény. Mária Rehaková sa netajila tým, že práve finále projektu Nové tváre módnej scény patrí k jej najobľúbenejším večerom v rámci módnych dní. Myslím, že tá víťazka, že porota dobre rozhodla, že to dala práve tej, ktorá to vyhrala. No a tak sa teším tomu, že aj mladá generácia má vzťah predsa k tomu folklóru, a myslím, že tá téma bola dobre daná, aby tí ľudia poznali naozaj svoju históriu, svoj národ, svoju históriu, svoj aj ten kroj, ktorý patrí teda k histórii slovenského národa, lebo je to potrebné živiť. Na štvrtom večeri Bratislavských módnych dní sa predstavili nováčikovia na módnej scéne, medzi nimi Eva Beňová, Viktória Chovanová, Božena Petrášová, Monika Pšenicová, Lenka Slačková, Michel Šumrichrast a Martina Vrábelová. Na vrhárstvu som sa dostala vďaka mojej sestre, ktorá robí modeling od 15 a ona vlastne chodila na tie móla, ukazovala nám fotky doma a som si povedala, áno, toto je to, čo by som chcela robiť. Až som sa dostala k tomu, že už vlastne viem si ušiť svoje odevy, čiže v podstate moja sestra je taký spúšťač toho, že chcem byť návrhárka. Každý z talentov sa skvelo zhostil súčasnej témy večera Folklór v móde, ktorej posolstvom bolo vzdať hold tradíciám a oslaviť 70 ročnicu týždenníka. Inšpiráciu som si ja vybrala z kroja z Miavského regiónu, lebo ten kroj je taký čistý, sú tam tie modrobiele farby, zlaté vyšivky aj čipky. A ten kroj je celý taký čistejší, lebo tam bola evanjelická cirkev. Vybrala som si motív srdca zo záhorskej vyšivky a ten som chcela spraviť teda z tých kameňov, aby to bola ako šperka, klenot. Táto kultúrna udalosť v našom hlavnom meste je unikátna aj tým, že dáva priestor nádejným budúcim slovenským talentom. Pre Západoslovenskú televíziu Miriam Matová.